Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry F1 2020 našej jazdeckej kariéry za Ferrari. Máme to tu, dámy a páni. Blíži sa nám koniec 5. sezóny 2024. Máme za sebou všetkých 16 pretekov v tejto sezóne. No a to znamená len jediné, že nás po veľmi dlhej dobe, po vyše 5 mesiacoch, nás čaká medzisezónny špeciál. Medzisezónny špeciál, v ktorom si povieme či už všetky štatistiky doterajšie, zhrnieme si sezónu, pozrieme sa, čo nás čaká, porobkáme pár vecí v našom zázemí a tak ďalej a tak ďalej. Takže máte sa na čo tešiť. Ešte predtým, než pôjdeme na to, tak ešte som zabudol ukázať jednu vec a to je toto. Zmenili tu obrázok pri štarte novej jazdeckej kariéry. Predtým tam bolo, už si ani veľmi nepamätám, že čo to presne bolo. A teraz tu dali takýto záber z toho kopca, keď idete v Monaku ku kasínu. Takže dali tu taký pohľad, vidím tam obidva Red Bulli a nejaký Renault. Takže nový obrázok pri štarte jazdeckej kariéry a pri My Team kariére, pri štarte novej kariéry stále ten istý obrázok. Takže to len tak ako doplnok som chcel, aby ste vedeli, že čo je nové v menu. No a ako môžete vidieť, dámy a páni, už tu v týchto novinkách Formula 1 2021 už čoskoro, predobjednávky dostupné už teraz. Táto novinka tu bola pridelená 15. apríla. No a takto zhruba bude vyzerať, neviem či ikona, alebo pravdepodobne aj logo a možno aj titulný obrázok hry F1 2021. Takže už niecelé 3 mesiace nás delia od vydania tejto hry. No a už vlastne tuto máte v hre F1 2020 napísané, že sa to blíži a už sa neviem dočkať. Ale to je otázka až na júl, na 16. júl, takže to teraz riešiť nejdeme. Ale my ideme riešiť našu jazdeckú kariéru, kde nás čaká medzisezónny špeciál, tak poďme na to. Tak vraciame sa do tímového zázemia, kde sme skončili naposledy. No a čaká nás medzisezónny špeciál, tak uvidíme, čo nás všetko čaká a neminie. Tak poďme na to. No a ako prvé tu hneď na nás vyskočilo vyjednávanie o novom kontrakte, takže to poriešime o malú chvíľu, pretože na úvod si dáme zhrnutie tejto sezóny plus nejaké tie štatistiky, tak poďme na to. Takže dámy a páni, tuto máme, takže máme tu konečné poradie šampionátu, tak sa na to poďme ešte raz mrknúť. Majstrom sveta, napriek tomu, že ani Bottas, ani Verstappen posledných pretekoch sezóny v Abu Dhabi nebodovali, tak Bottasovi to stačilo a stal sa majstrom sveta s 218 bodmi a konečne zlomil to prekliatie v Mercedese, kedy ho 7 rokov porážal Lewis Hamilton, no a na 7. pokus ho konečne zdolal. A jeho tímový kolega Lewis Hamilton, ktorý v zápäti končí vo svojej formulovej kariére, tak skončil nakoniec až 5. so 134 bodmi. Potom vicemajstrom sveta sa stal Max Verstappen, aj napriek tomu, že viedol 3 štvrtinu sezóny, až po veľkú cenu Japonska, kedy ho Valtteri Bottas prvý aj na posledný krát predbehol v tom šampionáte, ale určite veľká pochvala aj Verstappenovi, ten si to zaslúži, to druhé miesto a 196 bodov je chváliteľný výsledok, takže obrovská gratulácia. No a nakoniec mňa porazil vlastný tímový kolega v posledných pretekoch sezóny v Abu Dhabi. Sainz ma predbehol o 4 body a tým pádom získal bronzovú priečku 182 bodov, no a ja som nakoniec skončil na zemiakovej 4. pozícii so 178 bodmi, ale zakončili sme sezónu víťazne a to double víťazstvom, prvé, druhé miesto, takže určite skvelý záver sezóny pre náš tým a určite dobré nabudenie do novej 6. sezóny, čo by nám mohlo pomôcť. 6. Albon, posledný nad 100 bodov, ktorý získal 116, no a potom ďalej 7. Leclerc, 8. Perez, 9. Ocon, 10. Gasly, 11. Stroll, 12. Ricciardo, 13. Norris, 14. Matsushita, 15. Kwiat, 16. Magnussen, 17. Russell, 18. Giovinazzi. No a s bodmi, podotýkam s výrazňujem s bodmi,
Obidva Williamsi na posledných dvoch pozíciách, 19. DeFries 6 bodov a 20. Latifi 4 body. No a čo sa týka pohára konštruktérov, tak stalo sa niečo neuveriteľné v záverečných pretekoch. Obidvom Mercedesom tie posledné preteky sezóny vôbec nevyšli a takisto aj Maxovi Verstappenovi, no a to znamenalo len jediné. A to, že naše Ferrari napriek tomu, že nemá ani jedného majstrovského jazdca, tak získali sme napriek tomu o 8 bodov viacej ako Mercedes a získali sme pohára konštruktérov. No a už to môžete vidieť aj vpravo, krásne vysvietená naša trofej. Takže Ferrari naše získava 360 bodov a pohár konštruktérov. A keby mi toto niekto na úvod sezóny povedal po tom katastrofálnom úvode sezóny, kedy sme ani jedno z našich jazdcov nezabodovali, tak keby mi toto niekto povedal, že Ferrari, ktoré po štarte sezóny, čo sa prepadlo kvôli tomu, že nestihli adaptovať všetky súčiastky na konci štvrtej sezóny kvôli zmene pravidiel, tak tuším z druhého miesta sa prepadli buď na 6. alebo 7. čo sa týka výkonnosti. Mali sme veľmi ťažkú úlohu dostať Ferrari naspäť. Ešte sa nám to dokonca podarilo na prvé miesto. A keby mi niekto povedal, že Ferrari, ktoré bolo na 7. mieste výkonnostne na začiatku sezóny a že získa po posledných pretekoch sezóny pohára konštruktérov, tak to by som bral okamžite všetkými desiatimi. Naozaj neuveriteľný návrat a neuveriteľný zvrat sezóny. Takže naozaj to bola heroická sezóna z pohľadu Ferrari a nakoniec sme získali pohára konštruktérov a to je to, čo sa ráta. Takže 8 bodov pred Mercedesom, takže naozaj veľký úspech. Takže konečne Ferrari pohár konštruktérov, aj keď nemajú žiadneho jazdca na titule, ale ja si myslím, že to je určite paráda, paráda. Potom druhý Mercedes 352 bodov, bronz pre Red Bull 312 bodov. Nakoniec na poslednú chvíľu ešte aj Renault predbehol Alfa Romeo, ktorá skoro celú sezónu bola na tej štvrtej pozícii. A nakoniec po posledných pretekoch ju predbehol Renault a o 8 bodov dohromady, pardon, o 12 bodov a tým pádom skončili štvrtý, Alfa Romeo až piata. Šiesta Alfa Tauri, no a najväčšie sklamania sezóny, 7. McLaren 89 bodov a 8. Racing Point 70 bodov, od nich sa rozhodne čakalo o mnoho viac. 9. Haas 39 bodov, no a hovorím to šťastne, 10. Williams, nie posledný, ale 10. Williams 10 bodov, tak aspoň neskončili s tou nudnou nulou, takže paráda. Tu si ešte raz môžete prehliadnúť výsledky všetkých jazdcov vo všetkých pretekoch, na akých pozíciách skončili. No a tu naša trofejová miestnosť na konci 5. sezóny, takže už sme mysleli, že v tejto sezóne to nebude žiadna veľká trofej, ale nakoniec aspoň tá trofej pre pohára konštruktérov nám tam krásne zasvietila napravo po posledných pretekoch sezóny, takže paráda. No a v tejto sezóne sme získali 3 víťazstva vo Francúzsku, Rakúsku a Taliansku, potom 3 tretie miesta, Belgicko, USA a Brazília a 2 druhé miesta, Holandsku a Abu Dhabi. Potom ešte sme zabodovali vo Vietname a v Maďarsku, Austrália, katastrofa, Španielsko, takisto Monako, hrôza, Kanada. To boli asi najhoršie preteky sezóny, si myslím. Británia 12. a Japonsko 12. Takže 2, 4, 6 pretekov sa nám vôbec nevydarilo z tých 16, takže 6 krát mimo bodov, ale napriek tomu to stačilo na pohár konštruktérov a to je čo povedať. Nakoniec sa nám podarilo zdolať na odvete Charlesa Leclerca v rivalite, tým pádom sme vyhrali už 11 z 12 rivalit v tejto kariére, takže paráda. No a tu sú naše štatistiky na konci 5. sezóny, tak sa na to poďme pozrieť. Takže 3 majstrovské tituly, tie mám ešte z predchádzajúcich dvoch tímov, z Haasu a z Alfa Romeo. 2 poháre konštruktérov, tuším jeden pohár konštruktérov sme získali za Alfa Romeo, ak sa nemýlim. Alebo za Haas, vlastne môžeme sa na to pozrieť, pretože to tu máme totiž. Za Alfa Romeo, áno. Takže vlastne pred posledné dve sezóny sme získali 2 poháre konštruktérov po sebe. Takže paráda, to poteší určite. Takže 2 poháre konštruktérov, potom 12 pole position celkovo, teda prvých miest na štarte.
1006 bodov, tak sme sa dostali cez magickú tisícovku, 25 víťazstiev, 37 pódiových umiestnení, priemerná cieľová pozícia 4. a štartová 7. 10 453 odjazdených kilometrov, neuveriteľné číslo, 15 najrychlejších kôl, 1802 odjazdených kôl a sme v tejto kariére súčasťou už troch tímov, už viacerých nebudeme. Takže tak. Takže to by bolo také zhrnutie tejto sezóny, také štatistické zhrnutie. Čo sa týka kontraktov, tak končí nám dnešný deň kontrakt, respektíve už nám vypršal, takže musíme si ho obnoviť, prípadne prestúpiť do iného tímu. Čo sa týka našich perkov, tak máme social media, power mapping a development feedback máme na maximálny tretí level, ešte media coaching nám chýba, tam nemáme žiadny level, takže teraz získame nejaké peniaze, takže určite si zakúpime aspoň minimálne jeden level. Čo sa týka súčiastok, tak ani jednu penalizáciu sme v tejto sezóne nemali, čo je super, a takisto prevodovka nám v podstate jedna vydržala celú sezónu, takže paráda. Pneumatiky nemusíme riešiť. Čo sa týka vývoja, tak tam sme veľký posun urobili v tejto sezóne po tom, ako to katastrofálne vyzeralo po tej zmene pravidiel na konci 4. sezóny, tak to vyzerá nádherne na konci tejto 5. sezóny. Takže čo sa týka spoľahlivosti, tak tam nám zostávajú 4 upgrady, a to tretie levely turba, tepelného motora, úložiska energie a kontroly elektroniky. Potom motor, máme úplne všetky upgrady a sme na prvom mieste, to nemusíme riešiť, ináč u spoľahlivosti sme na 5. pozícii za Mercedesom, Alfa Tauri, Red Bullom a Alfa Romeo. Čo sa týka šasy, tam sme prví, tam nám chýbajú už len 2 upgrady. A čo sa týka aerodynamiky, tak na novú sezónu sme si už dali vyrobiť nový upgrade zadného prítlaku a ešte potom by som chcel aj tento predný prítlak. A tam sme takisto na prvom mieste. Takže paráda. Takže ten upgrade, čo sa nám robí, na ktorom sa nám pracuje, bude hotový na štart novej sezóny, teda do utorka 25. februára už 2025. No a takto vyzerá celkový graf vývoja všetkých tímov na konci tejto sezóny, takže veľký spád pre Ferrari po zimnej prestávke. A nakoniec my sme to pretiahli až tak, že sme sa dostali na prvé miesto v závere sezóny, takže bravúrna práca pre naše Ferrari za celú sezónu. Čo sa týka továrni, tak tie sme už hneď na štarte sezóny mali všetky na maximálny tretí level, respektíve spec 3 a všetky upgrady na maximálny tretí level, takže tam sme nemuseli nič riešiť. A už sme konečne tu, správy nemáme žiadne, no a dámy a páni, už poďme konečne na to. Ako môžete vidieť, v piatok 11. decembra nás čaká koniec sezóny, takže zhruba za necelé 2 týždne. No a my poďme vyjednať nový kontrakt, tak poďme na to. Takže poďme vyjednať kontrakt s našim aktuálnym tímom. Naša tržná hodnota 16,5 milióna dolárov. A budú od nás očakávať do novej sezóny prvé miesto v šampionáte a možno aj prvé miesto v pohári konštruktérov. No, tak bude to náročné, ale urobím preto všetko. Tak poďme na to. Takže kontaktovanie tímu. Takže náš tím má záujem nám predložiť kontrakt, no a my už máme len vybrať, že akú chceme sumu na naše konto. Takže poďme sa pozrieť na ich požiadavky, takže potrebujú 16,5 milióna, toľko majú na nás a chcú, aby sme mali aspoň 16. level, popularity máme 20., skoro 21., takže obidva veci spĺňame, čo je super. No a skúsime podobne ako v polke sezóny im ponúknuť to stredné riziko, 17 aj 3 štvrte milióna dolárov, že dostaneme o trošku viac na tie perky. Takže trošku sa toho bojím teraz pri prechode na novú sezónu, ale snáď nám to vyjde. Tak poďme na to, dámy a páni, takže poďme to skúsiť, takže poďme ponúknuť 17 aj 3 štvrte milióna Ferrari a uvidíme, že či to príjmu. Posielanie požiadaviek a súhlasili, super. Takže Ferrari má záujem so mnou jazdiť aj na ďalšiu sezónu, takže paráda, tým pádom kontrakt je náš a získavame na naše konto 1 milión 250 tisíc, teda 1,4 milióna. Tým pádom budeme mať 1 320 tisíc na perky, takže super. A tým pádom naša nová tržná hodnota je 17 aj 3 štvrte milióna a predajná cena 16,5 milióna. Kontrakt nám
tento končí 6. júla, teda za 143 dní, takže super a my potvrdzujeme. No a máme to tu, takže social media, power mapping a development feedback máme všetko na maximálny 3. level. Máme 1 320 000 na konte, tak poďme si zakúpiť minimálne 2 levely nám určite výjdu. Takže poďme si zakúpiť ten media coaching, takže áno, zakúpiť za 225 000 prvý level, potom druhý level stojí 500 000, takže aj ten si môžeme zakúpiť a tretí nám už asi nevyjde, ten stojí 810 000, takže to už nič, OK. Takže máme druhý level media coachingu, už nám zostáva len ten tretí a ten až pri nasledujúcom vyjednávaní, takže to už nejdeme riešiť, OK. Takže pokračovať. No a tým pádom máme obnovený kontrakt s našim tímom, takže paráda, super. Zvýšilo sa nám $585 000 na našom konte, takže OK. No a to je vlastne všetko, dámy a páni, čo sa týka tejto sezóny. To je všetko. No a ešte sa poďme pozrieť na ten nový kontrakt. Takže túto máme, naša tržná hodnota 16,75 milióna aktuálne a Science zatiaľ 14 770 000. Tak mu budeme takisto držať palce, aby to vyjednávanie aj u neho vyšlo. No a poďme na to, takže poďme to konečne odsimulovať. No a čaká nás ešte jeden príplatok, 800 vývojových bodov na záver sezóny, respektíve v závere sezóny. Áno, ja viem, neboj. Jasne. Think carefully who you select. As while you will receive acclaim for beating them, you'll lose acclaim if you fail to do so. Neboj sa, milá Emma, neboj sa. Na všetko myslím, rozhodne. Tak, to by sme mali, no a poďme ďalej. Máme tu 10. december, štvrtok 10. decembra 2024. No a už nám zostáva len jeden deň do skončenia sezóny, takže dúfam, že som fakt na nič nezabudol v tejto starej sezóne, že som všetko porobil, čo som mal. Tým pádom sezóna dokončená, dámy a páni. Tento upgrade budeme mať na štart novej sezóny, takže to už vieme. Všetky súčiastky pôjdu od nuly zase. A túto máme v pohode, si myslím, takže 133 dní nový kontrakt, takže paráda. A zdá sa, že aj Sainzovi to potvrdili, takže super. No a dámy a páni, posledná simulácia v tejto sezóne. Piatok 11. decembra 2024. No a máme tu koniec 5. sezóny našej jazdeckej kariéry za Ferrari. No a už nám nezostáva nič iné, než tú sezónu ukončiť a prejsť na novú a zápätí pre nás poslednú 6. sezónu 2025. Tak poďme na to. Takže ukončiť sezónu a ešte nás teraz čaká celkové vyhodnotenie, ak sa nemýlim. Nice job this season. You've been performing well and that's putting us in a strong negotiating position contract-wise. Plus, my 10% is getting more valuable. So enjoy your break and keep up the good work next year. Jasne, Emma. Na túto cutscenu furt zabudnem, že tá ešte je v tej jazdeckej kariére. Tak, trošku navýšenie nášho acclaimu, teda popularity. Blížime sa k 21. levelu. No a tu ešte vyhodnotenie našej sezóny spoločne so Sainzom, tak sa na to poďme pozrieť. Takže obidvaja sme získali po 3 víťazstva, tak to je pekné si myslím, takže to poteší určite. Potom ja som získal 5-krát pole position a Sainz iba raz, a to v Brazílii, to si pamätám, že Brazílii. Potom ja som získal 178 bodov a Sainz 182. A v šampionáte ja som skončil 4. a Sainz 3. a podarilo sa nám získať len ten pohár konštruktérov, majstrovský titul bohužiaľ nie. Snaď o ňom budeme bojovať v ďalšej sezóne. Takže, dámy a páni, sezóna dokončená, no a my už poďme vstúpiť do novej 6. sezóny 2025. Takže kratučký loading, ukladanie hry a už by nás to malo presunúť do novej sezóny za malú chvíľu. Ale ešte predtým nás bude čakať ten medzisezónny výber pretekov, áno, je to tak. Tak poďme na to, dámy a páni, no a ako som spomínal, ešte raz to pre istotu pripomeniem, keďže som to už dávno nehovoril, keďže som to ešte naposledy hovoril minulom roku kalendárnom, takže
Túto kariéru jazdíme za všetky týmy, ktoré sú poháňané motormi Ferrari, teda Haas, Alfa Romeo a Ferrari. Za každý tým jazdíme po dve sezóny, teda prvá a druhá sezóna za Haas, tretia a štvrtá za Alfa Romeo a piatá a šiestá za Ferrari. No a vždycky tie prvé sezóny za každý tým máme po 16 pretekov a tie druhé sezóny za každý tým máme po 10 pretekov, čo znamená, že nás čaká najkratšia možná sezóna na výber a čaká nás tým pádom len 10 veľkých cien v poslednej sezóne. No a je najvyšší čas vybrať si, ktoré veľké ceny absolvujeme. Tak poďme na to, takže najskôr zrušíme všetky tie, čo sú zapnuté, aby sme potom v tom nemali riadny galimatiáš. Takže tak. No a povinne musíte vybrať tých 10 okruhov, ktoré naozaj chcete. Viac ako 10 ich nemôžete mať a ani menej ako 10 ich nemôžete mať, pokiaľ chcete pokračovať. Tak poďme na to a myslím si, že to bude veľmi jednoduchá sezóna, pretože dámy a páni, rozhodol som sa tak, že urobíme to podobne ako sme urobili jednu sezónu v My Team kariére, tuším to bola buď tretia alebo štvrtá sezóna v My Team kariére, ktorú sme ešte minulom roku točili. A urobíme si takú ľahkú sezónu, že proste tak rýchlo skončí, ako aj rýchlo začne, a to začneme v Holandsku a v podstate budeme mať všetkých 10 európskych veľkých cien. Takže len čisto európska sezóna nás bude čakať. Takže začneme Holandsku, potom Španielsko, Monako. No a ja som si pozeral aj predchádzajúce sezóny a ja som zistil, že v tejto jazdeckej kariére sme ani jeden jediný krát za celých 5 sezón nemali Azerbajdžan. No a teraz na poslednú 6. sezónu ho budeme mať prvý aj posledný krát. Kanadu vynecháme, keďže to je Amerika, Francúzsko, Rakúsko, Veľká Británia, Maďarsko, Belgicko a Taliansko. Takže dámy a páni, čisto európska sezóna nás bude čakať od Holandska až po Taliansko. No a vlastne tú kariéru zakončíme s týmto Ferrari presne tam, kde vlastne Ferrari sa vyrába, čiže v Taliansku. Takže na domácej pôde pre Ferrari to celé túto kariéru zakončíme, ako sa patrí. Takže bude to krásny záver tej kariéry, to už teraz viem. Pokiaľ by sa nám podarilo získať pre domácich tifosi double pódium, alebo prvé, druhé miesto na talianskej Monze, to by bol ten najkrajší záver tej kariéry, aký by som si vedel predstaviť. Tak veríme, že sa tak aj stane, ale uvidíme, čo všetko nás čaká a neminie počas tých prvých 9 ešte. Takže Holandsko, Španielsko, Monako, Azerbajdžan, Francúzsko, Rakúsko, Veľká Británia, Maďarsko, Belgicko a Taliansko. Takže týchto 10 pretekov nás bude čakať počas tejto sezóny. Takže máme sa na čo tešiť. No a vlastne hneď na štart sezóny nás bude čakať dosť dlhá pauza, pretože Austrália, Bahrajn, Vietnam a Čína budeme mať preskočené. A potom vlastne budú Holandsko, Španielsko, Monako, Azerbajdžan, potom kratučká prestávka, keďže nám odpadne Kanada, a potom zvyšok sezóny až po Taliansko. No a potom obrovská pauza až do konca sezóny medzi Singapurom až Abu Dhabi. Takže taká jednoduchá sezóna doslova by som povedal. Takže a veľmi sa na ňu teším. Takže 10 pretekov, všetkých 10 európskych pretekov a od Holandska po Taliansko, no a poďme to potvrdiť. No a ešte tu máme nastavenia sezóny, takže tréningy musíme mať všetky 3 po pol hodine, potom krátka kvalifikácia na 18 minút zostáva, bez zahrievacieho kola 25% na dĺžka pretekov zostáva, náročnosť 80 expert zostáva. Čo sa týka nastavenie gameplaya, tak flashbacky zapnuté, park ferme zapnuté, simulačné poškodenie, safety car zapnutý, pravidlá zapnuté, regulérne pravidlá, manuálne štarty, realistické opotrebovanie pneumatík a prestupy jazdcov zapnuté, a asistencie, brzdová vypnutá, ABS-ko zapnuté, kontrola trakcie zapnutá, optimálna stopa vypnutá, automatická prevodovka, všetci títo zvyšní asistenti vypnutí. Tak to by sme mali, takže v podstate žiadne nastavenia sa nám nemenia, takže to zostáva. No a poďme tieto nastavenia potvrdiť. No a je to tu. A upgrade máme okamžite dokončený, takže paráda. Nový upgrade na našom monoposte, a to je tá aerodynamika. Je to tak. Takže super. Tým pádom máme obrovský boost pre náš tým. A ešte nás čaká hromada času pred veľkou cenou Holandska, takže ešte môžeme niečo porobkať. Všetky súčiastky máme z brusu nové, takže od začiatku, takisto aj prevodovka. Potom kontrakt,
No a toto som zabudol spomenúť, že keďže máme len 10 pretekovú sezónu, tak tam máte garantované, že tam máte len jedno prestupové obdobie, a to až na konci sezóny, takže aby ste zbytočne hneď po 5 pretekoch nemuseli riešiť prestupový trh. Takže tak. No a my sa poďme, dámy a páni, pozrieť, že ktože bude tímovým kolegom Valtteriho Bottasa Mercedese a ktorý jazdec z Formuly 2 dostane príležitosť vo Formuli 1. Tak poďme sa pozrieť na jazdecké zloženia pre túto sezónu 2025. Tak poďme na to. Takže Red Bull, Max Verstappen a Alexander Albon zostávajú. Náš tým Ferrari Carlos Sainz a Matúš Šalamón zostávame. Potom ďalej Alfa Romeo, Charles Leclerc a Nobuharu Matsushita zostávajú. Potom ďalej McLaren, Daniel Ricciardo a Lando Norris zostávajú. Renault, Esteban Ocon a Pierre Gasly zostávajú. Potom ďalej... Potom čo tu máme ďalej? Alfa Tauri, Sergio Perez a Daniel Kvyat zostávajú. Haas, Kevin Magnussen a George Russell zostávajú. Potom Racing Point, Antonio Giovinazzi... Antonio Giovinazzi, a kde máme druhý Racing Point, a Lance Stroll zostávajú, dobre. Williamsi, Nick De Vries a Nicolas Latifi zostávajú, takže už nám zostáva len ten Mercedes, akže kto to bude, takže jedno isté, že Valtteri Bottas. No a ktože bude novým tímovým kolegom Valtteriho Bottasa, už je isté, že to bude jazdec z Formuly 2. A kto to bude, kto dostane tú príležitosť veľkú? Luca Giotto, dámy a páni. Luca Giotto z Talianska dostáva asi najväčšiu príležitosť svojho života jazdiť za jeden z top tímov a stáva sa novým tímovým kolegom Valtteriho Bottasa v Mercedese a v zápäti novým jazdcom vo Formuli 1 po prestupe z Formuly 2. Tak toto som vôbec nečakal. Takéto meno som ale že vôbec nečakal, dámy a páni. Luca Giotto z Talianska sa stáva novým tímovým kolegom Valtteriho Bottasa. Tak toto bude, myslím si, že zaujímavá dvojca, ktorú budem určite sledovať. No a Luca Giotto obzvlášť, pretože Luca Giotto, keď sme jazdili tie Championship Season vo Formuli 2, tak Lucovi Giottovi sa moc nedarilo v jeho tíme vo Formuli 2. Tak snáď kopí svoju šancu, zapáče si a pokúsi sa nás presvedčiť, že je to adekvátny jazdec do F1 a že hneď takto pri vstupe do F1 v podstate dostane najlepší tím a že bude jazdiť parádne výsledky, tak to som zvedavý. Takže Luca Giotto, dámy a páni, sa stáva novým tímovým kolegom Valtteriho Bottasa, no a na túto dvojicu som nesmierne zvedavý a už sa teším. Čo sa týka tohto, tak tu všetko začíname od nuly, takže zatiaľ tu nič nemáme. Takisto aj trofejová miestnosť, všetko od nuly. Zatiaľ žiadného rivala takisto nemáme a štatistiky sa nám nemenia zatiaľ, takže OK. Takže tak. Tak, dámy a páni, to by sme mali. No a sme na štarte novej sezóny. 25. február 2025. No a ešte nás čaká 1, 2, 3, ešte 4 príplatky nás budú čakať do sezónnej pauzy, keďže veľkú cenu Holandska máme až 30. apríla, takže ešte vyše 2 mesiace máme do tejto veľkej ceny, čo je ďaleko, takže tá prestávka bude o trošku dlhšia. No a poďme na to, dámy a páni, poďme na to. Takže prvá simulácia v novej sezóne. Okay. A máme tu prvé bodíky. No a poďme ich nejako využiť. Ej, 5 bodíkov nám chýba, to je taká škoda. Ale poďme si dať nejaký upgrade šasy. Aj tam nám chýbajú body, do prdele. Dobre. Takže tým pádom nič. No a za 4 dní nás čaká odhalenie nášho monopostu, dámy a páni. Tak poďme na to. Takže už je viac menej isté, ako ten monopost bude vyzerať, keďže ja žiadne módy v hre nemám a tým pádom všetky monoposty na každú sezónu sú úplne tie isté. Tak poďme na to, dámy a páni, takže 6. marec 2025. No a čaká nás odhalenie nášho monopostu pre 6. sezónu, tak poďme na to.
Tak, a túto máme, dámy a páni, naša staronová mašinka, pretože je to úplne ten istý dizajn, čo v predchádzajúcej sezóne. Takže naše staronové Ferrari s číslom 12 na našej kapote, takže presne ten istý monopost v podstate. Takže vítaj staronové Ferrari na pôde a Mattia Binotto nás víta v novej sezóne. Díky, kámo. A očakáva od nás, aby sme sa držali v vrchnej časti pola, tak aj sa o to pokúsime, tak dúfajme, že tvoje rady nám pomôžu. No a poďme ďalej, čaká nás ďalší príplatok, teraz 9. No a poďme zahájiť ďalší upgrade. A teraz rozmýšľam, že či by som mal dokončiť tú aerodynamiku, alebo skúsiť ísť aspoň jeden upgrade šasy, pretože tá aerodynamika je moc dôležitá, si myslím, takže v podstate by nám pomohlo jedno aj druhé. Tak teraz baborať, že čo skôr. Takže je tu váhová redukcia, váhová redistribúcia a tu máme zvýšenie prítlaku na prednom krídle, čo by sa nám určite zišlo. Tak viete čo, aby to bolo vyrovnané, tak dajme si teraz jeden upgrade šasy. Takže dáme si zníženie váhy, čo nám určite pomôže a samozrejme sa to ešte do Holandska stihne, takže OK. Takže poďme to potvrdiť. Super. A aspoň sa trošku vzdialíme tomu Red Bullu na druhom mieste, čo nám tiež určite pomôže. Takže fajn. No a dúfam, že tu ešte nič nemáme také zaujímavé. No a poďme ďalej. Čaká nás ďalší príplatok 16. 1570 bodíkov, super. Poďme si po ďalší príplatok 23. Super, 2370 bodíkov. Teraz o 2 dní máme upgrade. Super. Jasne. Neboj. Myslím na to. No a čaká nás hneď z úvodu sezóny season break, teda sezónna pauza. Kvôli tomu, že ešte vyše mesiaca nám trvá do veľkej ceny Holandska, tak poďme si na tú sezónnu pauzu, ktorá bude od 26. marca do 16. apríla. OK. A teda, zrazu sme už tesne pred ďalším víkendom. Ešte máme zhruba 2 týždne, ešte 2 príplatky nás budú čakať, tak poďme si po ne. Super. A ešte nás to vyjde na jeden upgrade, ale už sa nestihne do veľkej ceny, to už je teraz isté. Tak poďme ďalej. 27. A tesne som to stlačil mimo. Dobre, tak ešte jeden upgrade dáme zahájiť. No a teraz ktoré? Ktoré z týchto dvoch? Buď šasy, alebo aerodynamika. Ja by som dal asi skôr tú aerodynamiku, tá je o trošku viac dôležitejšia, si myslím. Takže poďme dať tú aerodynamiku. Posledný upgrade aerodynamiky. A fú, až do veľkej ceny Monaka, keby sme to dali klasický vývoj a keby sme to uspiechali, tak možno už do Španielska by sa to stihlo. No, dosť dlhý vývoj, ale už sú to tie ultimátne upgrady, tak tie trvajú najdlhšie, takže je to pochopiteľné, že dlho to bude trvať. Takže, alebo keby sme dali tento šasy, tak tie trvajú o trošku pomalšie, ale tak by sa to asi len tak stihlo len do Španielska, no. Tak je to vlastne jedno, tak dajme si ten posledný upgrade aerodynamiky a poďme to zakúpiť za 3450 bodov a skúsme to uspiechať a uvidíme, že či sa to dokončí skorej. Takže aerodynamiku už nemusíme riešiť tým pádom a ešte nám zostáva jeden upgrade u šasy a potom by som sa posústredil ešte možno na tú spoľahlivosť. Tam sme už dokonca 6. už nás predbehol aj Renault. Takže tam sa jednoznačne prepadávame. Takže tak. Dobre, takže to by sme mali. Ale ten bude hotový až do veľkej ceny Španielska, pokiaľ nezlyhá. A takisto aj Sainz zakúpil nejaké tie perky. Už má prvý level na social media, druhý level na power mapping, takisto druhý level na media končík ako ja a druhý level na development feedback, takže paráda pre neho. Takže OK. No a dámy a páni, poďme ešte dosimulovať tie posledné 2 dni. Super. A tu ešte tá istá správa od Binotta. OK. Tak dámy a páni, máme to za sebou. Takže naša
náš predposledný medzisezónny špeciál v tejto kariére je úspešne za nami, pretože ešte nás bude čakať medzisezónny špeciál aj po poslednej odjazdenej sezóne, aby sme tak ukončili tú kariéru tak spravodlivo. Takže podobne ako v My Team kariére. Dámy a páni, máme to za sebou, takže medzisezónny špeciál je úspešne za nami, no a nás v podstate čaká štart novej sezóny, čo skoro, a čaká nás ako prvá veľká cena Holandska na Zandvoorte, na ktorú sa veľmi teším a už sa neviem dočkať. To je prezatiaľ všetko, dámy a páni, ja sa s vami prezatiaľ lúčim, verím, že sa vám aj dnešné tretie video z hry F1 2020 páčilo, verím, že áno. No a budem sa na vás tešiť opäť o malú chvíľu a to nás bude čakať úvod 6. sezóny 2025 za Ferrari, kde nás čaká veľká cena Holandska na Zandvoorte. Tak verím, že si to nenecháte ujsť. Ale to je prezatiaľ všetko, pokiaľ sa vám aj dnešné tretie video páčilo, tak určite nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ si na mojom kanáli nový a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje novinaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, to už je naozaj všetko, dámy a páni, ja sa s vami prezatiaľ lúčim, no a teším sa na vás o malú chvíľku pri dnešnom pravdepodobne poslednom videu, kde nás bude čakať štart poslednej 6. sezóny 2025 našej jazdeckej kariéry vo Formuli 1 2020. To je prezatiaľ všetko, užívajte si dnešný deň, no a o malú chvíľku pri veľkej cene Holandska, do skorého, videnia priatelia. Zatiaľ sa majte.